V rozhovore pre Topky SK vítam pána poslanca Erika Ňariaša z Olano. Vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Pán poslanec, prejdeme na otázky. Slovensko vás dlhé roky pozná ako tanečníka z tanečnej show, ktorá momentálne beží na televíznych obrazovkách. Sledujete ju? Priznám sa, že tento diel som videl iba raz, ale musím povedať, že to je naozaj veľmi pekná show. Je to show o spoločenských tancoch, ktoré v sebe nesú slušnosť a harmoniu a má to ducha. A tí ľudia, ktorí sú tam, naozaj reálne musia aj v tej show niečo dokázať a musia mať disciplínu a trénovať. Čiže mne sa to veľmi páči, ten koncept, a verím, že to bude aj naďalej pokračovať. Nie je vám ľúto, že v nej nevystupujete? Tak to už mám za sebou. Bolo to naozaj veľmi pekné obdobie. Priznám sa, mám na to veľmi, veľmi pekné spomienky. Aj srandy, aj pozitívne, aj negatívne emócie. To je všetko dokopy, takže určite na to veľmi rád spomínam. No, môžem sa spýtať, vlastne, keďže ste s nami ako tanečník, ako ste sa vlastne dostali do politiky a čo ste predtým robili? Áno, veľa ľudí ma pozná práve z tanca, pretože tá show bola naozaj veľmi populárna. Tanec je však moje hobby. Celý život som kvázi trénoval ako hobby. A aj keď som teda profesionálne súťažil. Okrem toho som však študoval financie a finančníctvo, či už v Hongkongu, alebo aj na Varšavskej univerzite. Potom som v podstate pôsobil vo finančnom sektore niekoľko rokov, posledných 7 rokov na pozíciách CEO ako generálny riaditeľ platobných inštitúcií. Tie platobné inštitúcie, to sú niečo ako online banka. Prevádzkovali sme platobné systémy. Naša licencia bola v Londýne s pasportizáciou pre všetky európske krajiny. Čiže tomuto som sa venoval 7 rokov akože biznisovo alebo profesionálne. No a okrem toho som teda aj vo voľnom čase sa venoval tancu. Hnutie Olano, s ktorým je vaše meno spojené, sa pol roka pred predčasnými parlamentnými voľbami rozpadlo. Vy zostávate naďalej v strane pri Igorovi Matovičovi? Tak ja verím, že sa ešte nejakým spôsobom, nie že rozpadlo, ale skôr, že sa revitalizuje. Áno, myslím si, že bolo to asi aj potrebné, pretože v hnutí bolo dlhodobé napätie. Jednoducho časť poslancov má iné hodnotové nastavenie, druhá časť iné hodnotové nastavenie. A práve preto to si myslím, že to bol taký najväčší rozkol. No a samozrejme aj ambície a ego robia svoje, ale povedal by som skôr, že tie hodnotové nastavenia, a to bol taký prirodzený proces, a tým, že sa to teraz nejakým spôsobom takto rozdelilo alebo delí, tak je to skôr, by som povedal, taká revitalizácia a možno také smerovanie, že kto chce akým smerom sa uberovať do budúcna. Zvažovali ste aj v nejakom období odchod, alebo prípadne také niečo, máte myšlienka? Viete čo, ja som stále za to, že človek by mal byť férový, a samozrejme vždy sú aj nezhody, to máte aj v manželstve, viete, to jeden deň sa hádate, druhý deň sa nehádate a sa máte radi. Ide len o to, že jednoducho si myslím, že ten point, ten bod, prečo sme do toho išli, bolo práve tá nekorupčnosť a práve tá myšlienka tej slušnej politiky. A to si myslím, že by malo byť nad všetkým, ako keby tá nad všetkým a nad egom a tak ďalej. A preto si myslím, že možno by bolo lepšie, ak by sme ostali ako kvázi celok. Ale aj napriek tomu, aj táto varianta B, teda to rozdelenie, v konečnom efekte nemusí byť zle. Povedzme si pravdu, ľudia už stratili prehľad. Koľko vás v poslaneckom klube Olano zostalo? Vy to viete? Áno. Samozrejme, ono sa to samozrejme v čase mení, pretože
Tí poslanci samozrejme tiež uvažujú. Totiž je veľmi ťažké, kvázi ťažké pre niektorých si určiť, kto je lepší líder, že či Igor Matovič alebo Eduard Heger. Jedni inklinujú viacej k Igorovi, jedni viacej k Edovi Hegerovi. Takže myslím si, že obaja majú aj pozitíva, aj negatíva. A je na tých poslancoch si nejakým spôsobom, k čomu sa priklonia. Zatiaľ nevidím nejaký veľký odliv. Skôr by som povedal, že väčšina poslancov ostáva alebo ostalo v OĽaNO. Sú nejaké aktuálne nejaké náznaky, že by sa chystali na odchod ďalší poslanci? Sú tam samozrejme stále nejaké náznaky, ale v princípe jedná sa len o jedného alebo dvoch poslancov, o ktorých viem práve teraz. Ďakujem. Ako dlho to v OĽaNO vrelo? To je ťažká otázka. Ono nejakým spôsobom tie, viete, ako keď prichádzajú hodnotové témy, hodnotové poslanecké návrhy zákonov, tak jednoducho vždy sú nejaké rozpory. Vždy tam boli, ale to je podľa mňa úplne bežné, že v každej strane, v každej jednej strane máte tieto rozpory. Máte ľudí, s ktorými nesympatizujete, aj keď sú z vašej strany. A práve naopak máte ľudí, ktorými sympatizujete. To je v podstate naozaj len taká miska váh. Vy sa musíte rozhodnúť. Neexistuje v politike, nie je, že vyslovene dobré a vyslovene zlé. Musíte si zvoliť to lepšie. Hej. Čiže rozpory boli. Samozrejme potom, keď teda naznačujete asi ten odchod Eduarda Hegera, tak to boli posledné mesiace, keď jednoducho tí ministri, respektive premiér, už nekomunikovali možno tak, ako by mali. Na tie kluby chodili menej a v podstate všetci sme vedeli, že sa to schyľuje k tomu rozdeleniu. A premiér Heger sa vyjadril, že vládne návrhy zákonov budú bez problémov prechádzať. Je to v realite tak? Samozrejme, každý návrh, keď je raz dobrý, tak tí poslanci by ho mali podporiť. Avšak tým, že sa to rozdelilo, teraz nastáva veľa komunikačných chýb. A aj ten premiér jednoducho si myslím, že by mohol lepšie komunikovať s koaličnými partnermi a koaličnými poslancami. A vidíme to aj napríklad na tejto schôdzi, keď neprešli niektoré zákony. A neboli to len vyslovene poslanci OĽaNO, ale boli to viac menej všetci. U všetkých nastalo to, že chýbal nejaký poslanecký hlas a niektoré zákony neprešli. Takže myslím si, že je to ťažšie, oveľa ťažšie. A myslím si, že treba oveľa viacej komunikovať, keďže tá vláda momentálne je v takom stave, akom je. Koľko kresiel má aktuálne OĽaNO vo vláde? Keď to hráme na ministrov, tak viem, že sú tam, myslím, dvaja ministri, ktoré sú stále za OĽaNO. A väčšinu tých ministrov vlastne pán premiér zobral do svojej strany Demokrati. A zostali v hnutí iba ľudia verní Igorovi Matovičovi, alebo sú tam aj ľudia, ktorí možno majú iné názory a napriek tomu zostali? Mm-hmm. Ako som povedal možno predtým, to nie je ani že o vernosti Igorovi Matovičovi alebo nejaké takéto veci, lebo všímam si, čítam rôzne články a médiá, veľakrát sa to vykresľuje ako že nejaký verný Matovičovi a podobne. Ja si myslím, že to je jednoducho naozaj len o tom nastavení, že musíte si vybrať, ktorá tá strana alebo líder vám je najbližší. To je celé. Aj Igor má XY chyb, ktoré si aj vieme povedať, vieme si to vydiskutovať. Ale stále je v tej miske váh najbližšie k tým hodnotám, ktoré niektorí poslanci jednoducho uznávajú. A hovorí sa o Igorovi Matovičovi, že je neznesiteľný. Podľa vás, aký je? Viete, ja nebudem ani teraz ho veľmi, veľmi chváliť, pretože to sa jednak ani nedá. Každý máme svoje plusy a minusy. Ako som spomenul, aj Igor má veľmi veľa minusov. Častokrát kľudne by mohol komunikačne zvážiť niektoré veci, ale na druhej strane má veľmi veľa pozitívnych vecí a myslí to dobre.
A tým, že je taký, aký je, tak práve takíto ľudia by mali byť možno v politike, lebo sa neboja slobodne hovoriť a slobodne potom aj dokážu v tej vrcholovej politike nejakým spôsobom protestovať proti tým opozičným stranám. Viete, ak by tam bol človek, ktorý nemá to sebavedomie a nemá ten zápal a nemá tú slobodu, či už finančnú alebo slovnú, tak akoby nebola by protiváha. Čiže je dobré, ak takýto politik je v politike. Vy chcete zostať v politike a ak áno, budete kandidovať opäť na kandidátke OĽaNO? Veľmi dobrá otázka. Stále zvažujem nad tým, pretože ja pochádzam teda zo súkromného sektora, kde som viac menej dlhé roky robil v tých financiách a cestoval som po celom svete a bavilo ma to. Potom som chcel sa vlastne nejakým spôsobom usadiť viacej na Slovensku, tak preto som aj do toho išiel. A chcel som Slovensku ako keby nejakým spôsobom pomôcť, možno mojimi nejakými vedomosťami, schopnosťami. Takže zvažujem čo ďalej, pretože tá politika prináša aj strašne veľa obetí. To je práve tá sloboda, práve to, že jednoducho ste, ako by som povedal, v tom politickom boji sa častokrát hrá aj hra médií a jednoducho, viete, veľa vecí sa skresľuje, veľa vecí sa vystrihne z kontextu a podobne a potom ten človek môže vyzerať úplne inak, ako v skutočnosti je. A to je veľmi nebezpečné, hej, že potom aj manželka sa vás opýta, že prečo vlastne to robíte, hej, že chcete dobré veci riešiť, robíte dobré veci a potom niekto niekde napíše opak a vy z toho vidíte ako úplný blbec, hej. Čiže asi tak. Na to nadviažem. Vy ste členom predstavenstva štátneho typosu. Premiér Heger sa vyjadril, že vlastne by ste na tom mieste nemali byť, lebo ste boli vymenovaní posledný týždeň pred pádom vlády, to myslím bol, alebo tak ne, proste v posledných dňoch vlády. A takisto vyčíta Heger to, že to bolo bez výberového konania. Môžete sa k tomuto vyjadriť? Ako to teda vlastne je? Veľmi rád sa k tomu vyjadrím. Ja som chcel presne o tomto dať aj tlačovú konferenciu, ale potom som sa rozhodol, že nebudem zbytočne túto tému nejakým spôsobom sítiť a nechcel som už nejakým spôsobom viacej kopať do premiéra, pretože potom by z toho mohol vzniknúť ten pocit, že jednoducho sa nejakým spôsobom extra bránim, alebo neviem čo. Jednoducho, ja vám môžem povedať akurát fakty, ktoré boli a nechám na ľudí, na občanov, aby si urobili vlastný názor. Aby som povedal veľmi jednoducho, intuitívne a v skrátke, chronologicky, ako to bolo, tak jednoducho premiér mi vyčítal, ja si myslím, že to bolo skôr aj také chcenie sa oddeliť od Igora Matoviča, ktorý ma do tejto funkcie kvázi dosadil. Heger to komunikoval, že nie je s tým spokojný, pretože to bolo na poslednú chvíľu, pretože nebolo výberové konanie a podobne. Takže ono to bolo tak, že ten typos mal jedno voľné miesto člena predstavenstva, ktoré dlhodobo chýbalo. Tým, že ja som robil vo fintechu, ako finančné technológie v firmách, na úrovni generálneho riaditeľa, 7 rokov som viedol tieto firmy s obratom x miliónov eur, takže som mal skúsenosti práve s týmto prostredím a preto sme si povedali, že tak pôjdem tam ja, vyplním tú funkciu dovtedy, kým nebude riadne výberové konanie. A podotýkam bezplatne. Hej. Takže Igor Matovič súhlasil aj s pánom Klimekom, štátnym tajomníkom. A išli sme, v podstate chceli sme to takto vyriešiť.
S tým, že sme čakali na legislatívu, pretože tam nebolo jasné, či poslanec Národnej rady môže zastávať funkciu člena predstavenstva. Tak sme si nechali vypracovať legislatívny teda posudok, aj sme čakali, tam sme sa vlastne dopytovali aj výboru pre nezlučiteľnosť funkcií a tak ďalej. No a tým, že tá legislatíva trošku dlhšie trvala, tak preto to bolo tak ako keby neskôr ku koncu roka. Takže preto sa to môže zdať, že Igor Matovič ma ako keby na poslednú chvíľu nejakým spôsobom vymenoval. Pravda je však taká, že sme jednoducho čakali na právne stanovisko a keď prišlo, tak vtedy sa to vlastne zmenilo. To je v podstate aj taká náhoda, že my sme ani nevedeli, že či tá vláda padne vtedy alebo nepadne. Viete, to bolo v tom čase také. Čiže tak by som to konkretizoval, preto som tam teda aj išiel, ale dohoda bola, že v podstate aj zo zákona aj taká bola dohoda, že pôjdem tam bezplatne. Čiže to mi je teraz také trošku ako keby vtipné, že silou mocou sa pán premiér chce oddeliť od toho Igora a kope vlastne do vlastných. To ma trošku zamrzelo, sa priznám, pretože on vedel, ako to je, on vedel, že tam idem zadarmo. A viete, výberové konanie, ja som, vravím, bol iba do toho času, kým bude nové výberové konanie, to je po A. A po B, či už pán Heger, alebo aj jeho nominanti, napríklad pán Hirman, poslednú dobu vymenoval XY ľudí do výberových konaní, pardon, do štátnych firiem na vedúce pozície, až na ten rozdiel, že tie pozície sú 10-15 tisíc eur, a ja som to robil zadarmo. Čiže možno tak by som to nejak ako povedal. Môžete byť aj konkrétny? Viete čo teraz? Neviem, myslím, že tam bola napríklad firma Transpetrol. Tam myslím, že predstavenstvo sa komplet menilo. Ale aj ďalší, môžem povedať aj pán Klus. Pán Klus je veľmi fajn chalan. Veľmi fajn poslanec, sympaťák. Ale jednoducho v tomto prípade to nebolo fair play, pretože jednoducho ho premiér ako keby vymenoval alebo podporil bez výberového konania a za úplne iný plat, ako teda hovoríme o mojej pozícii. Takže ja to nechám na divákov, nech sa mi to nejakým spôsobom si povedia, že či áno alebo nie, ale naozaj tam nebolo za tým nič nejaké zlé. Práve naopak, mysleli sme, že pomôžeme situácii a tak ďalej. Jeden z poslancov SAS dokonca naznačil, že nesplňate na túto funkciu, aj keď je bezplatná, predpoklady. Hej, aj viem, o ktorého poslanca sa jedná. Pán Krupa dlhodobo nejakým spôsobom ako keby sa chce nejakým spôsobom do mňa navážať, ale ako ja s nadhľadom, mám nadhľad a nebudem ho riešiť. Jednoducho odborné predpoklady myslím si, že spĺňam viac než dosť, keďže ani neviem, že či tam niekto vôbec mal 7-ročnú skúsenosť s vedením globálnej online banky. Takže ja neviem ani pán premiér, že či má takúto skúsenosť s vedením takýchto veľkých nadnárodných inštitúcií. Takže k tomu by som asi toľko dodal a nechcem sa k tomu ďalej vyjadrovať, lebo nebudem sa ani teraz tu nejakým spôsobom chvastať ani nič podobné. Mám za sebou, vravím, odborné skúsenosti, mám za sebou v princípe aj vedomosti, čo sa týka nejakým spôsobom vzdelania. Takže je to už potom na ľuďoch, ako to posúdia. A v priebehu najbližších týždňov by sa vlastne malo uskutočniť výberové konanie na túto pozíciu. Teraz vlastne mi napadla otázka, budete sa uchádzať o túto funkciu? Ďakujem za otázku. A pravdepodobne sa o tú funkciu nebudem uchádzať, pretože mi bolo povedané, že aj keby som to vyhral, tak jednoducho ma premiér nevymenuje, nakoľko som poslanec Národnej rady. Ďakujem. A aj keď to zákon teda dovoľuje, ale aj napriek tomu by to neurobil, takže ani sa do výberov konania nebudem hlásiť. Ešte sa vrátim k politike. Chcem sa spýtať, či si viete predstaviť, že po tom všetkom, čo sa udialo v Olano a akému rozkladu tam prišlo, že by dokázali spolu demokrati a Olano v
fungovať, komunikovať, spolupracovať? Ja si myslím, že áno, pretože aj napriek tým všetkým nezhodám, ktoré sú, viete, politika je jednoducho o tom, o tých kompromisoch a je to o tej miske váh, ako som spomínal, že jednoducho vy si musíte vybrať toho partnera. Ak by nastala situácia, že jednoducho budú demokrati a Oľano sa musieť spojiť, tak ja v tom nevidím žiaden problém, pretože predsa len kvázi sú si niekde najbližší a pravdepodobne by to aj tak bolo. Čiže to, že môžeme mať na veci iný názor, to, že teraz sa nejakým spôsobom chcú oddeliť a vymysleli si projekt, nech sa im darí a ja verím, že to dajú a aby jednoducho tá koalícia bola zložená z tých demokratických strán. Aktuálne ste v typose, tak si skúste tipnúť, kto dosiahne v predčasných voľbách lepší výsledok, Oľano alebo demokrati? Nemám vešteckú guľu, takže to neviem povedať, ale myslím si, že predsa len si myslím, že Oľano získa väčší mandát, nakoľko si myslím, že ten líder, že Igor Matovič je autentickejší. Jednoducho, Edo Heger je určite dobrý s tým, ale že veľmi na môj vkus sa podmaňuje tomu mainstreamu a analýzam trhu a jednoducho potom stráca tú autenticitu, kdežto Igor Matovič je, mám pocit, autentickejší a mám pocit, že vie na seba strhnúť väčší dáv ľudí. Ďakujem, tak uvidíme, ako to dopadne a ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Pekný deň.